Mesto Nováky z dôvodu prevencie proti vírusovému ochoreniu COVID-19 zabezpečilo dezinfekciu verejných priestranstiev, ktorá sa vykonala 20. apríla na námestí Slovenského národného povstania na autobusovej stanici v Novákoch, na autobusovej zastávke v Horných Lelovciach a na ulici Andreja Hlinku, pri poliklinike a v okolí jazera. Dezinfekcia vnútorných priestorov Mestského úradu sa vykonala 23. apríla pred konaním prvého mestského zastupiteľstva počas pandémie. Pred nástupom detí do materskej škôlky bola dňa 29. mája vykonaná aj dezinfekcia vnútorných priestorov materskej škôlky.